V dnešnej dobe si žiaľ ľudia zvykli na písanie urážok na iných cez internet. Často sú ale títo ľudia absolútni zbabelci a ich odvaha vyzerá asi takto. Ak ti niekto nadáva online, skrýva sa za prezývkou, no keď by ťa stretol vonku, tak bol by ticho a bál by sa čokoľvek povedať, pretože by riskoval, že mu povieš. Ja som podľa teba debil, tak ti dám spag ruky kres papulu, že ti sopel oko vybije. Musíš si uvedomiť, že chyba nie je v tebe. Z mojej skúsenosti, takmer všetci ľudia, ktorí mali tendenciu nadávať, osočovať a robiť zle iným, mali vlastné problémy vo svojom živote, či už v rodine, vzťahu, alebo sa im nedarilo a tak si potrebovali vybiť svoje komplexy na iných. Čo si ale internetoví šikanátori neuvedomujú, ich konanie je podľa paragrafu 360 v trestnom zákone natoľko závažné, že za určitých okolností môžu skončiť na 3 roky vo väzení, kde budú potom spoluväzni šikanovať ich. Ak je ale šikana voči tebe alebo blízkym veľmi závažná a neprestáva, je tu pre teba slovenská organizácia IPčko, ktorá ťa bezplatne a anonymne vypočuje a bude robiť všetko preto, aby ti pomohla. Môžeš využiť online chatovú poradňu, bezplatné číslo alebo ich e-mail. Pamätaj, online šikanátori brešú len dovtedy, kým je medzi vami plot.